Letná nie je to len názov ulice. Je to miesto, kde sa domy dedia, ale aj predávajú. Ak hľadáte domov s veľkým D, tak ste ho práve našli. Predstavte si rána v záhrade zaliatej slnkom. Pokoj, vône z grilu, kvetov či hrozna. S atmosférou víkendovej chalupy, no pritom v širšom centre Prešova. Prízemie má funkčnú dispozíciu a je tu aj priestor na veľké zmeny. A túto stenu dáme preč. Obývačku prepojíte s izbou, kde môžete vytvoriť jedáleň či rozšírenie kuchyne. Z tej si tiež viete spraviť nádhernú terasu či zimnú záhradu, a to na mieste, kde je dnes zadný vchod do domu. Na poschodí sú 3 samostatné miestnosti, ideálne ako spálne, pracovňa alebo šatník. Nechýba tu ani podkrovný úložný priestor a balkón s výhľadom do ulice a na záhradu. Ak hľadáte pokoj, priestor a adresu s dušou, Letná vám to všetko dá.